Som nesmierne rád, vážení priatelia, že vás všetkých téma Viliama Čubírku oslovila. Napísali ste mi strašne veľa mailov, dostal som aj pár odkazov, takže ma teší, že naše názory sú stejné. A preto, aby sme Vilkovi ukázali, ako išiel on na mňa, hej, tak budeme retrospektívne začneme od úplného začiatku Mojsejovcov, kedy vlastne on prišiel s určitými nápadmi a tieto v podobe teraz na mieru šité Čubírkovcom ponúkam. Takže pozrime si titulku spred roka nemenovaného časopisu, kde je napísané, prepáč Vilo, klobásy mi viseli pod tým, tak preto je to také mastné, ale ako, aby bolo proste to jasné, tu je to tak, hej. Klobasa kvapkala, presne kvapla tu, tak nemôžem, za to je to mastné, nechce sa mi to chytať. Vilo rozboril, Milenka ho stojí Majland. Zamilovaný Vilomenier je ochotný za priateľku zacvakať 100 000, kupuje si jej lásku. Prečítajme si. Máme to tu. Je tu stránka krásne vo vani. Vidíte, krásne Vilo a Petra s peniazmi a tak ďalej. Čo všetko môže Petra ešte čakať. Tam je kreditná karta, kožuchy, auta a tak ďalej. Takže rozmaznávajú. Na priateľke nešetrí, práve naopak. Láska s ním robí hotové zázraky. Jeden z najobľúbenejších slovenských moderátorov Vilo rozboril sa zmenil. Z lakomého držgroša sa stal podozrivý milenec. Pozorný milenec, ktorý svojej priateľke kúpi všetko, čo jej vidí na očiach. Podľa slov svojich priateľov míňa na svoju 23-ročnú priateľku Petru doslova Majland. Stačí si to pozrieť. Konečne som našiel tú pravú, jeho výroky. Hej, konečne som našiel tú pravú a podobne. Tí dvaja sú do seba stále veľmi zaľúbení, inak by do nej pravdepodobne toľko neinvestoval. Človek má pri tých dvoch pocit, že sa zoznámili pred pár dňami a oni sú pritom spolu už takmer 2 roky. To bolo pred rokom. Stránka. No a teraz celá pointa, prečo som toto vytiahol, alebo čo som tým chcel povedať. Vilo bude vedieť, o čo ide a neviem, aké by bolo Vilo, keby sme teraz dali priestor Petre, nech sa vyjadri, že vlastne prečo to skončilo a aké to bolo a vrtali by sme sa, že čo ťa k tomu viedlo a tak ďalej a proste takéto prkotiny, ako napadali teba. Takže neviem, ako toto je tá tvoja férovosť, priamosť, kamarátstvo a úprimnosť.